Dnes je v Bratislave takýto obrovský pochod za život. Pýtali sme sa mladých báb, čo si myslia o známom slogane Moje telo, moja voľba. Veľa žien hovorí Moje telo, moja voľba. Ale ty si dnes prišla na pro-life pochod, takže čo si o tomto hesle myslíš ty? Malé dieťatko nie je moje telo, len je závislé odo mňa. Ako náhle je v mojom tele ďalšie telo, tak už to nie je úplne len moja voľba. Ide aj nielen o moje telo, ale o telo druhého človeka. Život vždy treba prijať a dieťa je dar. A o tom už nemôžem ja rozhodovať, ako si ja myslím. Nový život už nie je úplne len moje telo. Že myslím si, že to už je iné telo a teraz to nie je potom moja voľba, hej. Ja beriem úplne prirodzene, že to dieťatko si chcem ponechať, pretože je to nádherný dar. Keď stanem matkou, by bola pre mňa veľká radosť rozdať niečo zo svojho tela, že budem ho zahrňať láskou a starostlivosťou. To môže práve tej žene dodať taký pokoj do toho života. Keď si uvedom, že je to vo mne človek, ktorý má svoju jedinečnosť, už žiadny iný taký tu nebude, tak to je krásny pocit a ja mu môžem dať tú šancu žiť. Je to moje telo, ktoré pomáha ďalšiemu telu.